lebo to politické remeslo sa musí človek naučiť a musí vedieť, a má to extrémne veľa faktorov, ktoré človek musí splniť na to, aby bol kvalitným politikom. A myslím tým napríklad to, že musí samozrejme dobre hovoriť, pravdivo hovoriť, musí vedieť znášať ľudí, sa s nimi stretávať, vypočuť ich, urobiť pre nich niečo, čiže musí mať dobré vystupovanie, musí aj dobre vyzerať, v princípe, akože povedzme si pravdu, že aj toto je dôležité, čiže musím sa starať o svoje telo. Celý ten komplex tých, či už charakterových vlastností, ale celkovo tých vlastností vytvorí kvalitného politika. A mňa extrémne zaujíma to remeslo, to politické remeslo. V princípe napríklad je to aj to, ako podávať rozhovory, alebo ako vystupovať na tých rozhovoroch. Čiže napríklad s vami, čo je, naozaj hovorím, že veľká česť pre mňa, keďže je to môj prvý rozhovor a vážim si to, takže je to taká skúška ohňom pre mňa. Ale že všetko to musí ten politik spĺňať, lebo napríklad pri tých rozhovoroch, tak bez toho, aby nejako neodprezentoval svoje posolstvo, svoje nápady, to, čo chce urobiť v exekutíve, tak sa to nakoniec nezrealizuje. No a potom vlastne v konečnom dôsledku ešte hovorím, že musí byť aj dobrý manažér,